Ahojte, ja som Gerd Van Vleteren. Ja som z Belgicka, ale už viac ako 20 rokov žijem tu na Slovensku. Ja som prišiel na Liptové a som tu začal budovať nejaké malé penzión s reštauráciou. Teraz Sojka Resort ponúka príjemné hotelové izby, rodinní apartmáni, zruby, máme aj veľmi príjemnú reštauráciu, konferenčnú miestnosť, aj wellness, bázen, všetko, čo treba na nejaký dobrý relax, na dobrú dovolenku. A náš hotel Sojka Resort je v dedinke Malatiny. To je malá dedina, srdce Liptova, tu je všetko blízko, ale v dedine je stále ticho. Ja a moja rodinka vás rád pozývame na vašu dovolenku tu. Sojka Resort vás ponúka všetko, čo potrebujete na vašu dovolenku.